Autosedačka je dôležitý bezpečnostný prvok, ktorý chráni vaše bábätko počas každej cesty autom. Autosedačku pre novorodenca používame od narodenia približne do veku 12 až 15 mesiacov. Záleží, či si zvolíte autosedačku polohovateľnú alebo nepolohovateľnú, ale takisto tu zohráva rolu výška dieťatka. V dnešnom videu si ukážeme základné rozdelenie autosedačiek a izofixových základní, aby sme vám váš výber autosedačky čo najviac uľahčili. Autosedačky rozdeľujeme na nepolohovateľné, čiže sú v základnej pozícii, polohovateľné do 2 pozícií alebo polohovateľné do 3 pozícií. Izofixové základne rozdeľujeme na neotočné, otočné s možnosťou polohovania alebo otočné s výsunným systémom. Ako prvý typ si ukážeme autosedačku, ktorá nie je polohovateľná a na izofixovej základni, ktorá nie je otočná. Takúto autosedačku vkladáme do auta vždy z boku s dieťatkom. Čiže aj dieťa vkladáme do samotnej autosedačky vždy z boku. Tuto pri tomto type by som si všímala, aké máme šikmé sedadla, prípadne ako je hlboko izofix v aute, lebo mohlo by sa nám stať, že sa nám základňa aj s bábätkom naklopí dopredu a tým pádom dieťatko by mohla pri dlhších cestách počas spánku padať dopredu hlavička. Takže pri tomto type autosedačky určite odporúčam pred kúpou vyskúšať si ju vo vašom vozidle. Ako druhý typ si ukážeme nepolohovateľnú autosedačku na otočnej izofixovej základni. Autosedačku zase jednoducho vkladáme do auta z boku, ale pokiaľ by sme dieťatko išli preložiť do autosedačky z kočíka, tak veľmi jednoducho si ju takto otočíme a pekne z kočiarika bábätko vložíme do autosedačky a takto jednoducho už len otočíme do protismeru. Ako tretí typ si ukážeme polohovateľnú autosedačku, ktorá má 2 pozície. Čiže má základnú plus polohovanie. Ešte raz predvediem. Na otočnej izofixovej základni. Takže autosedačku vkladáme z boku. Prípadne, keď si chceme opäť dieťatko naložiť z kočíka do autosedačky, vieme si ju takto pekne otočiť, dieťatko naložíme a zase zatočíme naspäť. Ako ďalší typ si ukážeme polohovateľnú autosedačku na otočnej izofixovej základni. Táto izofixová základňa je špeciálna ešte v tom, že ešte aj na nej si vieme polohovať samotnú autosedačku. Takže vysvetlíme si. Autosedačka má 3 pozície, čo sa týka polohovania opierky chrbta, čiže základná prvá pozícia, druhá a tretia. A keď si ju otočíme trošku na izofixovej základni, ukážeme si ešte ďalších 6 pozícií, čo sa týka polohovania samotnej autosedačky. Pri tejto autosedačke samozrejme treba si dávať pozor, že máme tu vodováhu, takže podľa toho, ako máme v aute šikmé sedadla alebo hlboko izofixy, si nadstavíme polohu tak, aby ríska bola maximálne v strede, alebo teda v tom zelenom políčku. Takže toto je jedna z mála autosedačiek s izofixovou základňou, ktorá sa nám hodí do akéhokoľvek auta, čiže tu nezáleží, aké máte šikmé sedadla alebo hlboké izofixy, autosedačku si budete vždy vedieť nadstaviť do ideálnej pozície. Pri ďalšom type máme opäť polohovateľnú autosedačku, ale inú otočnú izofixovú základňu s možnosťou vysúvania. Čiže je tu výsuvný systém, ktorý ocenia najmä vyšší rodičia, ktorí majú napríklad nízke auto, potrebujú si vložiť dieťa do auta, tak tento výsuvný systém vám zabezpečí, že autosedačka vám vyjde trošku z auta von a vy ľahučko si dieťatko do autosedačky vložíte, zasuniete ho a otočíte teda do protismeru jazdy, čo vám veľmi uľahčí manipuláciu s dieťatkom, ale i so samotnou autosedačkou. Ako posledný tip si opäť ukážem autosedačku, ktorá je polohovateľná a máme ju na otočnej izofixovej základni.
zároveň výsuvnej, takže takto sa nám tanier krásne vysunie von. Čiže čiastočne nám autosedačka vyjde von z auta, takže skladanie a vyberanie dieťatka je opäť veľmi jednoduché. Keď už dieťatko máme vložené, sedačku opäť len zasunieme späť do vozidla, do protismeru a takto je bezpečne pripravená na prevoz vášho dieťatka. Ukážeme si správne uloženie dieťatka v autosedačke. Dieťatko vkladáme v tenšej vrstve oblečenia, prípadne teda v nejakej mikinke. Nikdy dieťaťu nedávame hrubé vrstvy, ako sú bundy, overaly, pretože tá hrubá vrstva by nám mohla spôsobiť, že pásy sa nám po bundičke zväzú a dieťatko by nám mohlo cez autosedačku, cez tie pásy prepadnúť dopredu. Čo sa týka pásov, pásy poriadne musia byť dotiahnuté, vršok polstrovania ide pekne cez plecia, hlavička je uložená v hlavovej opierke a maximálne teda pod tie pásy môžem dať jeden prst. Takže treba si na toto dávať veľký pozor, pretože nielen autosedačka musí byť bezpečná, ale musíme mať aj správne uložené dieťatko v autosedačke. Odporúčam zakúpiť si autosedačky s najnovšou a najbezpečnejšou normou ECE R129 iSize. Môžete si pozrieť jednotlivé modely, také tie najprémiovejšie aj v ADACových testoch, prípadne v testoch plus test. Do našej predajne vyberáme len tie najlepšie a najbezpečnejšie autosedačky pre vášho novorodenca, takže pokiaľ máte chuť si ich prísť vyskúšať, nech sa páči, zastavte sa na našej predajni Bambiny v Trnave, kde vám ich veľmi radi popredvádzame alebo vyskúšame aj priamo vo vašom vozidle. Ak sa vám toto videjko páči, nezabudnite nás sledovať naďalej, čakajú vás ďalšie skvelé naučné videá.